Radšej skrieš. To si nejaká múra. Ahojte! No, je odstartované! Teraz prichádza ten moment, že ak ste žmurkli, tak už ich neuvidíte. Akým oni šlápú, trať je dlhá 3,5 km. Prekonáva 625 výškových metrov. To je tá dospelácka pre kategórie 18, 20, 23, muži, ženy, Monika, veteráni a veteránky. 17:30 bude štartovať aj detský pretek, tam je trať trošku kratšia, má 800 metrov prevýšenia, asi 80. Miško, ty si nám. Ahoj, ahoj, nádhera. Poď, ale zaber. Máš nové ryže. Monika, ideš krásne, poď. Svoje, poďme. Moni, výborne. Poďte, dievčatá, poďte, spolu. Dýcham, poďte, spolu, dievčatá. ja už športujeme. Neviem. Tu je. Ahoj. Ponáky, daj poď si dať tých, čo chceš dať. Ja nemám. Pokojne. Dávaj ruky. Pokojne, Angie, dobre. Doprava, poď. Výborne, poď. Poď dole. Poď. Dýchaj si.
Výborne, ideš, poď. Poď, dáš to, poď. Poď, tak Deniš, poď. Poď, Angela, poď teraz, poď. No poďte, super, babi! Poď. Ruky, poď. On nemôže sa im pomáhať, či je? Čo? Pička. Jede, zatlač. Výborne, Angie, aj druhú, zatlač. Druhá ruka, ideme. Poď. Kľude, Angie, kľude, paráda. Kľude, pokoj, máme čas. Vyzeraj, keby bola. Ale poď, musím to, poďme. Poď, ideš. Natiahni nohy, máš dole, poď. Dobre, to je ono. A drž to. Ale s chuťou, Oj, Angie. mani. S chuťou. Dobrá. No na začiatku sa je vyplali za. Ale ona aj teraz mala nejak mala. Angie, poď, Angie. Tie fízke problémy. Veď my sme ti volali dvakrát. Hlavného býka so zvoncom. Dobre. A si prebehla? Dobre. Prebehla takú balbu na stieli. Hej. Ondro. 9, 10, aj nejaké drobné. Pre istotu. Není dôležité, koľko ich vyštartuje. Vyjaduj. Nemám inak. Ale sú veľmi pekné.